Vážení poslanci mestského zastupiteľstva, vážení hostia, na základe paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky obecnom zriadení z neskorších zmien a doplnkov otváram zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenčine, na ktorom vás vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov je prítomných 19 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili pán poslanec Smolka, pán poslanec Urbánek, pán poslanec Váňov a pán poslanec Bystrický. Počas zasadnutia príde pán poslanec Medal a pán poslanec Porubán. Za overovateľov zápisnice o uznesení určujem pána poslanca viceprimátora Forgáča a pána poslanca Gabriela. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítanie hlasov určujem pána poslanca Kanabu a pána poslanca Baca. Prosím, dávam hlasovať o týchto návrhoch spolu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 ste nehlasovali, jeden konštatujem, že tento návrh ste schválili. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Zároveň vám dávam do pozornosti novelizáciu právnej úpravy, ktorá je účinná od 1. apríla 2018. Podľa zákona o obecnom zriadení sa najprv hlasuje o bodoch návrhu programu zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta, to jest o programe zasadnutia, ktorý ste obdržali v pozvánke. Následne sa bude hlasovať o zmenách programu rokovania, pričom ale na zmenu návrhu programu zasadnutia mestského zastupiteľstva je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov. To znamená, na zmenu programu nie je postačujúci súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov, ako tomu bolo do 1. apríla 2018, ale vyžaduje sa všetkých poslancov. Prosím teda o hlasovanie návrhu programu dnešného zasadnutia tak, ako ste ho dostali v pozvánke. Takže dávam hlasovať o návrhu programu dnešného zastupiteľstva. Prosím, hlasujte. Za 18, zdržal sa jeden, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Teraz vás žiadam, prosím, aby ste navrhli návrh na zmenu alebo doplnenie programu mestského zastupiteľstva. Pán poslanec Mičega. Ďakujem. Ja by som navrhoval dve zmeny. Jedna je ako bod 6. To znamená pred majetkové prevody zaradiť bod s názvom Návrh na uznesenie poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčine vo veci podpory aktivít na prijatie opatrení na opravu divadelnej sály v priestore objektu posádkového klubu ODA Hviezdo Slavova 205/16 Trenčín a na odpredaj tejto budovy od Ministerstva obrany Slovenskej republiky pre Trenčiansky samosprávny kraj za účelom zriadenia Centra kultúrno-kreatívneho priemyslu. Materiál som kolegom poslal. Je to vlastne aj s návrhom uznesenia. Je to vlastne v zmysle februárového zasadnutia MSZ tá domáca úloha, ktorú si mali splniť poslanci TSK, tak ako bola zadefinovaná tu. A druhý bod, navrhujem vypustiť zmluvu, čo sa týka priestorov župného domu,
tak, ako ju máme predloženú a vypustiť ju a dať na prepracovanie z toho dôvodu, že táto zmluva, tak ako je predložená, je svojím spôsobom nevykonateľná. Ďakujem. Ďakujem. Je to bod 6 AK. Ďakujem. Čiže vypustiť bod 6 AK z majetkových prevodov. Ďakujem. Zároveň mi dovolte, aby som predložil svoje návrhy aj ja. Z programu rokovania navrhujem stiahnuť z majetkových prevodov bod číslo 6E s názvom Návrh na predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín podľa paragrafu 9A odsek 8. Tam je UHRK SRO advokátska kancelária Judy Ažaltovič a partner z dôvodu nezaplatenia finančnej zábezpeky v zmysle VZN. Zároveň ďalej navrhujem z bodu rokovania stiahnuť z majetkových prevodov bod číslo 6G, kde tiež nebola zaplatená finančná zábezpeka v zmysle VZN. A ďalej z programu rokovania navrhujem stiahnuť z majetkových prevodov aj bod číslo 6O, s názvom Návrh na predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín pre Magnus Gallery SRO z dôvodu, že výbor mestskej časti ešte Sever požiadalo opätovné prerokovanie na svojom zasadnutí, prípadne ešte rokovanie s ľuďmi. A preto som navrhujem tento bod stiahnuť z bodu rokovania. Má ešte niekto nejaké ďalšie návrhy na zmenu alebo doplnenie programu? Ak nie, končím túto možnosť a teraz dám hlasovať jednotlivo o jednotlivých návrhoch. Takže dávam hlasovať o návrhu, ktorý predložil pán poslanec Mičega, ktorý navrhuje ako bod číslo 6 zaradiť do programu bod, ktorý vám predložil. Jedná sa o posádkový klub a teda o stanovisko mesta na podporu uznesenia TSK, aby ministerstvo obrany presunulo z majetok posádkového klubu smerom na Trenčiansky samosprávny kraj, tak ako na to vyzývajú poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ten názov aj ten program bod ste dostali, takže nebudem to nejak ďalej opakovať. Dávam hlasovať, aby toto bolo ako bod číslo 6, tým pádom sa bod číslo ostatné body presúvajú, z majetkové prevody budú 7 a tak ďalej. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 10, zdržali sa 4, nehlasovali 5. Konštatujem, že návrh neprešiel. Zároveň dávam hlasovať o bode vypustiť z rokovania z majetkových prevodov bod 6 AK, ktorý navrhol tiež vypustiť pán poslanec Mičega. Ide o návrh na vypožičku nehnuteľnosti v rámci Trenčianskeho múzea o Župný dom. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 6, zdržali sa 8, nehlasovali 5. Konštatujem, že ani tento návrh neprešiel. Ďalej dávam hlasovať o návrhu, ktorý som predložil, stiahnuť z bodu rokovania bod číslo 6E kvôli nezaplateniu finančnej zábezpeky v zmysle VZN. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 nehlasovali, len konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalej to bol návrh na vypustenie bodu 6G z rovnakého dôvodu nezaplatenie finančnej zábezpeky v zmysle VZN. Prosím, hlasujte.
Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. A posledný návrh bol stiahnuť bod číslo 6.8, návrh na prenájom nehnuteľnosti Magnus Galerie SRO z dôvodu, že výbor mestskej časti ešte požiadalo o čas a na diskusiu o tomto bode. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14, proti 1, zdržali sa 2, nehlasovali 2. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Takže pokračujeme v rokovaní mestského zastupiteľstva bodom číslo 2. Informácia o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 28. februáru 2018. Celkový dlh mesta k 28. februáru je vo výške 13,93 milióna eur, čo predstavuje 254 eur na obyvateľa. Celková suma dlhu mesta Trenčín definovaná odsekom 6, paragraf 17 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách z neskorších predpisov je k 28. februáru 2018 vo výške 11 876 945 eur, čo predstavuje 29,86% bežných príjmov mesta za rok 2017. Mesto Trenčín hospodárilo k 28. februáru 2018 s prebytkom vo výške plus 1,38 milióna eur. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informácie o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín 28. februáru 2018 v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasovali 2, konštatujem, že návrh ste schválili. Ďalší bod programu je bod číslo 3, informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Predkladá pán poslanec Holšták, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, kolegyne a kolegovia, dovolím si predložiť informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. V zmene rozpočtu číslo 7 boli schválené presun bežných výdavkov vo výške 3000 eur zo splácania úrokov a ostatných platieb súvisiacich s úverom na poskytnutie dotácie pre magistru art Zuzanu Laurinčíkovú na monografiu Gavúrky vo výške 1000 eur a na kastráciu mačiek vo výške 2000 eur. Presun kapitálových výdavkov vo výške 3383 eur z klimatizácie na mestskom úrade na klimatizáciu do serverovne v budove mestskej polície. Presun kapitálových výdavkov vo výške 50 000 eur z implementácie projektov EÚ na investičnú akciu rekonštrukcia Mierového námestia na realizáciu stavebných prác, ktoré vyplynuli počas realizácie akcie. Ďalej bol schválený presun kapitálových výdavkov z investičnej akcie riešenie statickej dopravy Turkovej 4 až 20 vo výške 2000 eur z dôvodu nižšej hodnoty zákazky z investičnej akcie statická doprava Dlhé Hony Inovecka vnútrobloky
vo výške 25 000 eur. Stavba nebude realizovaná v plnom rozsahu. Z investičnej akcie rozšírenie parkoviska ulica Generála Svobodu vo výške 10 500 eur. Stavba nebude realizovaná v plnom navrhovanom rozsahu. Na vypracovanie projektových dokumentácií na nové parkovacie miesta vo výške 10 500 eur a na investičnú akciu Saratovska pri záhradách vo výške 27 000 eur. Navýšenie, kde došlo k navýšeniu sumy po odmietnutí uchádzača s najnižšou ponukou v súlade s rámcovou dohodou realizovať stavbu. Ďalej bol schválený presun kapitálových výdavkov vo výške 800 eur rozpočtovaných v rámci investičnej akcie Križovatka Opatová Dobrá. Z položky realizácia akcie na vypracovanie projektovej dokumentácie. Presun kapitálových výdavkov vo výške 3000 eur rozpočtovaných v rámci investičnej akcie Priechod prechodcov juh z položky realizácia akcie na vypracovanie projektovej dokumentácie. Presun kapitálových výdavkov vo výške 2000 eur rozpočtovaných v rámci investičnej akcie Chodník v parku Mero Štefanika z položky realizácia akcie na vypracovanie projektovej dokumentácie. Presun kapitálových výdavkov vo výške 24 000 eur zo spolúčasti na projektoch EÚ na vypracovanie projektovej dokumentácie na kultúrnom stredisku Hviezda s cieľom posunúť výťah. Presun bežných výdavkov MHS LMRO vo výške 2300 eur z materiálu na rutinnú a štandardnú údržbu. Toľko k zmene rozpočtu číslo 7. V rámci zmeny rozpočtu číslo 8 bolo schválené presun bežných výdavkov vo výške 26 600 eur z dotácií na podujatia na 3500 eur v oblasti kultúry na grantový program v oblasti kultúry. Presun vyplýva z odporúčania Komisie kultúry a cestovného ruchu zo dňa 23.2018. Ďalej bol schválený presun kapitálových výdavkov vo výške minus 22 100 eur z realizácie nových parkovacích miest na vypracovanie projektovej dokumentácie na nové parkovacie miesta vo výške plus 10 000 a na realizáciu chodníka z nového detského ihriska na Karpatskej ulici na Hrádzu vo výške plus 12 100 eur. Zároveň bol schválený presun kapitálových výdavkov vo výške minus 40 150 eur z realizácie akcie futbalový štadión Záblatie na poskytnutie dotácie pre TE družstevník Záblatie na futbalový štadión Záblatie vo výške plus 40 150 eur, a to na rekonštrukciu elektroinštalácie, výmenu dverí a okien, rekonštrukciu strechy, tribúny, interiéru a fasády a na vybudovanie sociálnych zariadení na futbalovom štadióne. Ďalej bol schválený presun bežných výdavkov vo výške minus 2 350 eur z obnovy sochy svätého Jána Nepomuckého a bežných výdavkov vo výške minus 65 650 eur zo splácania úrokov a ostatných platieb súvisiacich s úverom na opravu, opravu a izoláciu steny a strechy budovy Farska 10 vo výške plus 6 000 eur z dôvodu zatekania do budovy, zvýšenie dotácie pre hospic milosrdných sestier na činnosť o čiastku vo výške plus 12 000 eur a poskytnutie dotácie pre hokejový klub Dukla Trenčín AS na činnosť klubu vrátane juniorov vo výške plus 50 000 eur. Ďalej bol schválený presun kapitálových výdavkov vo výške minus 14 960 eur z projektovej dokumentácie revitalizácie časti Hviezdoslavovej ulice. Dokumentácia mala byť vypracovaná pre IROP projekty. Finančné prostriedky v rámci zelenej infraštruktúry sa znížili, preto sa dokumentácia nerealizovala. Ďalej vo výške minus 10 000 eur z vodovodu Cintorín Záblatie. Realizácia nie je v požadovanom rozsahu možná, keďže v okruhu 50 metrov od cintorína nie je prípustné používať spodnú vodu
a vo výške minus 5040 eur z obnovy materská škola Šafáriková z dôvodu nižšej ceny realizácie na materská škola Medňanského okna vo výške plus 30 000 eur na rekonštrukciu okien. No a ešte bol schválený presun bežných výdavkov vo výške minus 12 000 eur z chodníka na hrádzi od Cihote 5 po most Ostrov na chodníky pre Trenčianskou univerzitou vo výške plus 12 000 eur. Zrealizovaná bude výmena liatého asfaltu za asfaltový betón, odfrezovanie, odvoz, postrek a nový asfalt. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pán Zmičega. Ide to? Ide. Tam bolo povedané teraz jedna z tých posledných položiek, ten chodník na Sihoči. Ja som chcel len kolegom dám do pozornosti, že my sme prijali v tomto volebnom období uznesenie výboru mestskej časti, následne potom aj komisie dopravy, že budeme robiť chodníky do dlažieb. Takže dávam to len, že tá suma minimálne je v rozpore s tým, čo deklarovalo toto zastupiteľstvo. Myslím, teraz nie je suma ako taká, ale presné technické realizovanie tejto konkrétnej položky je v rozpore s tým, čo si poslanci schválili, ale ak pôjdu v rozpore s tým, čo sa schválilo, ako ja to dávam len do pozornosti. Ďakujem. Ďakujem. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 zdržali sa traja, nehlasoval jeden. Konštatujem, že tento návrh ste schválili, teda zobrali na vedomie. Ďakujem. Po 4. Návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2018 predkladá pán poslanec Hoštár, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Predkladám materiál, ktorý prerokovala finančná majetková komisia a odporúča ho mestskému zastupiteľstvu schváliť. Zároveň podľa novely zákona o obecnom zriadení aj pri zmenách rozpočtu ten proces pripomienkovania a vyhodnocovania pripomienok je obdobný ako pri schvaľovaní všeobecne záväzných nariadení. Takže si dovolím vás informovať, že k návrhu na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2018 v zákonom stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odstavca 4 zákona číslo 369 990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. K samotnému návrhu, ten ste dostali k dispozícii. Najväčšie sumy, ktoré sú reflektované v tomto návrhu, súvisia s režimom, v akom podporujeme vlastne činnosť organizácií, ktoré využívajú priestory zimného štadióna, kde na jednej strane s nimi máme zmluvu o prenájme, kde nám vznikajú pohľadávky a na druhej strane v rovnakej výške im na úhradu týchto zmluvných pohľadávok prispievame dotáciou.
Teraz v ďalšom bode programu bude aj návrh na schválenie uzatvorenia zmluv o postúpení pohľadávok. A to je reflektované v tejto zmene. Obdobne sme to robili aj v predchádzajúcom roku. Takže dochádza k zníženiu bežných príjmov o minus 460 871 eur. Kapitálové príjmy sa nemenia, bežné výdavky sa znižujú o minus 52 120 eur. Kapitálové výdavky sa nemenia a príjmové finančné operácie sa zvyšujú o plus 408 751 eur. Takže k jednotlivým detailom. Navrhované zmeny vyplývajú predovšetkým z nasledujúcich zmien zo zníženia bežných príjmov vyplývajúcich z tých zmluv MHSL z HK Dukla NO, HK Dukla AS, Frisla Slovakia SRO, Krasotrenčín a to vo výške 406 451 eur. Pohľadávky zo zmluv budú postúpené na mesto Trenčín v tej istej výške ako príjmová finančná operácia. Rovnakej výške má mesto rozpočtované pre dané subjekty bežné dotácie. Ďalej dochádza k zníženiu bežných dotácií zo štátneho rozpočtu na úhradu preneseného výkonu štátnej správy pre materské školy, základné školy a školský úrad vo výške minus 54 820 eur. Je tam navrhnuté zvýšenie miest a poistného pre materské školy, základné školy a na ZUŽ MRO spolu vo výške 720 eur. Ďalej je v tomto návrhu navrhnuté zvýšenie bežných výdavkov základnej školy na Dolinách na odstránenie nedostatkov v priestoroch jedálne zistených pri kontrole, ktorú vykonal regionálny úrad verejného zdravotníctva a to vo výške plus 30 000 eur. Zvýšenie bežných grantov a príjmových finančných operácií SSMTMRO vo výške darov v zmysle darovacích zmluv o plus 2700 eur. Je to pre zariadenia seniorov, zariadenie opatrovateľskej služby a stredisku krízová intervencia. Zvýšenie bežných výdavkov na dotáciu pre novozniknutú základnú organizáciu jednoty dôchodcov číslo 32 vo výške plus 180 eur. Zvýšenie bežných výdavkov pre denné centra pre seniorov z dôvodu úpravy príspevku na člena vo výške plus 500 eur. A na rozpočtovanie dotácie pre Hala OZ, Amadeus, Dýchová hudba, Textilanka, Detský folklórny súbor Kornička spolu vo výške 16 400 eur v zmysle VZN číslo 7/2012 o poskytovanie dotácií z rozpočtu mesta Trenčín, nakoľko ide o dotácie, ktoré sú nad 3 500 eur. Tieto musia byť menovite uvedené v rozpočte mesta. Toľko z mojej strany k predloženému návrhu. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pozrieme z Mičega. Ja by som si dovolil navrhnúť jednu zmenu rozpočtu, a to konkrétne v časti program číslo 9, program číslo 9 kultúra, podprogram 9.1 podpora kultúrnych podujatí, a to vytvoriť novú položku číslo 640 s názvom Dni Sihote 2018 s rozpočtom 5000 eur. A zároveň s tým, aby tieto finančné prostriedky sa realizovali, respektíve boli využité tak ako v roku 2016, respektíve 2017 prostredníctvom kultúrneho centra občianskeho KCSI od občianske združenie. A navrhujem túto zmenu
v zmysle uznesenia výboru mestskej časti, kde výbor mestskej časti odporúčil túto zmenu s tým, že vytvoriť finančné prostriedky na to, alebo čerpať finančné prostriedky na to z úspory na prebiehajúcich verejných obstarávaniach v rámci kapitoly bežných výdavkov. A ja by som si teda dovolil doplniť, nakoľko verejné obstarávania ešte prebiehajú a nie je problém potom tie financie 5000 vygenerovať niekde, tak aby na túto situáciu dnes sa dalo hneď reagovať tak, že teda financie by sa vyčlenili, tak navrhujem 5000 pre túto akciu zatiaľ zobrať z programu 3.2. Je to hospodárska správa a evidencia majetku mesta, prvok 3.2.3, pozemky, položka 711 s názvom nákup pozemkov, a z tejto položky vyčleniť 5000 eur na tú položku 640, čo som hovoril pred chvíľkou, a s tým, že nie je problém potom tam tých 5000 vrátiť kedykoľvek v rámci ďalšej zmeny rozpočtu, ktorá bude riešená pri pozemkoch, tak ako som sa aj informoval, že sa budú riešiť pozemky. Tento návrh dávam s tým, teda, že nejedná sa o jednorazovú akciu. Každý vie, akú akciu sa jedná, ale to vyvrcholenie je len jedna vec. Najbližšia akcia v rámci Dní Sihote by mala byť v júni, decka. Ďalšiu akciu plánujeme v lete. A tretia akcia pre deti na začiatku školského roku. A až potom bude to gro. Tak ako ľudia to vnímajú, že sa jedná o jednorazovú akciu. Nie, je to viac akcií a medzi tým ešte nikde nie je napísané, že budú ešte nejaké vsunuté. Takže ďakujem. Ďakujem. Kto ďalší sa hlási do diskusie? Ak sa nikto už nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam teraz hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán poslanec Mičega. Konkrétne, aby sa v programe 9 kultúra vytvorila položka Dni Sihote 2018 vo výške 5000 eur, pričom navrhuje tieto finančné prostriedky z programu 3.2 hospodárska správa, konkrétne z nákupu, respektíve z výkupu pozemkov. S tým, že teda mal by to byť Dni Sihote 2018 prekáce Sihote, prekáce Sihote, alebo... Áno? Áno, ale hovorí sa teda, že Dnes Sihote 2018 prekáce Sihote, hej, aby som ho presne citoval, hej. OK, ďakujem. Dobre, ale aby sme mali presnú informáciu. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o tomto pozmeňovacom návrhu pána poslanca Mičegu. Nech sa páči, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 9 zdržali sa 3, nehlasovali 7. Tento návrh neprešiel. Dávam teraz hlasovať o návrhu na zmenu programu rozpočtu mesta Trenčína 2018. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schváluje zmenu programu rozpočtu mesta Trenčína 2018 v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 nehlasovali 3, konštatujem, že tento návrh ste schválili.
Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 5. Predkladá pán poslanec Hošták. Nech sa páči. Ďakujem. Predkladám návrh na schválenie uzatvorenia zmluv o postúpení pohľadávok medzi mestom Trenčín a mestským hospodárstvom a správe lesové MRO Trenčín. Takže podstatou toho návrhu je, že MHSL má nájomné zmluvy, ako som spomenul, so organizáciami, ktoré využívajú zimný štadión Pavla Demitru. Z tohto titulu im vznikli pohľadávky. Tieto pohľadávky na základe predloženého návrhu budú postúpené na mesto Trenčín, ktoré si ich započíta tým, že si ich uplatní voči dotáciám. Len pripomeniem, že tento mechanizmus je zvolený preto, aby bolo transparentne reflektovaná výška finančných prostriedkov, ktorými vlastne podporuje mesto Trenčín činnosť týchto jednotlivých subjektov, a to tým, že im prevádzkuje zimný štadión. Takže keď zrátame celkovú sumu tej dotácie, ona plus minus licuje to, čo nás stojí prevádzka zimného štadióna. Samozrejme, je to náklad, ktorý kolíše v súvislosti, ja neviem, s ročným obdobím a tak ďalej, či je teplo, zima, ako sa musí kúriť, aká dlhá je prevádzka, ale plus minus reflektuje to, čo mesto stojí prevádzkovanie zimného štadióna. Takže tie sumy, ktoré pri jednotlivých tých subjektoch teraz budem v rámci návrhu uznesení čítať, reflektujú vlastne naozaj podporu mesta týmto subjektom. Ten návrh uznesenia má niekoľko častí, tak začnem v bode A. Je návrh uznesenia nasledujúci. Mestské zastupiteľstvo Trenčíne schváluje uzatvorenie zmluvy o postúpení pohľadávky medzi mestom Trenčín ako postupníkom a mestským hospodárstvom a správou lesov MRO Trenčín ako postupcom, predmetom ktorej bude bezodplatné postúpenie pohľadávky vo výške 84 068 eur, evidovanej postupcom voči hokejovému klubu Dukla Trenčín AS. Vyplývajúce zo zmluvy o nájme so sídlom Považská 34 911 01 Trenčín IČO 36 324 051 vyplývajúce zo zmluvy o nájme nebytových priestorov číslo 101/26030/2018. Návrh uznesenia v bode B. Mestské zastupiteľstvo Trenčíne schváluje uzatvorenie zmluvy o postúpení pohľadávky medzi mestom Trenčín ako postupníkom a mestským hospodárstvom a správom lesové MRO Trenčín ako postupcom, predmetom ktorej bude bezodplatné postúpenie pohľadávky vo výške 38 855 eur evidovanej postupcom voči hokejovému klubu Dukla Trenčín a so sídlom Považská 34 911 01 Trenčín IČO 36 324 051 vyplývajúcej z rámcovej zmluvy o poskytovaní ľadovej plochy a s tým súvisiacich priestorov a služieb číslo 102/26030/2018. V bode C. Návrh uznesenia znie nasledovne. Mestské zastupiteľstvo Trenčín schváluje uzatvorenie zmluvy o postúpení pohľadávky medzi mestom Trenčín ako postupníkom a mestským hospodárstvom a správom lesové MRO Trenčín ako postupcom, predmetom ktorej bude bezodplatné postúpenie pohľadávky vo výške 118 590 eur evidovanej postupcom voči hokejovému klubu Dukla Trenčín NO so sídlom Považská 34 911 01 Trenčín IČO 36 119 300 vyplývajúcej zo zmluvy o nájme nebytových priestorov číslo 104/26030/2018. V bode D. Návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje uzatvorenie zmluvy o postúpenie pohľadávky medzi mestom Trenčín ako postupníkom a mestským hospodárstvom a správom lesov MRO Trenčín ako postupcom, predmetom ktorej bude bezodkladné postúpenie pohľadávky vo výške 85 752 eur evidovanej postupcom voči hokejovému klubu Dukla Trenčín NO so sídlom Považská 34 911 01 Trenčín IČO 36 119 300 vyplývajúcej z rámcovej zmluvy o poskytovaní ľadovej plochy a s tým súvisiacich priestorov a služieb číslo 105/260/30/2018.
bode E návrh uznesenia znie: Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje uzatvorenie zmluvy o postúpení pohľadávky medzi mestom Trenčín ako postupníkom a mestským hospodárstvom a správom lesov MRO Trenčín ako postupcom, predmetom ktorej bude bezodplatné postúpenie pohľadávky vo výške 51 086 eur, evidované postupcom voči spoločnosti Frisla Slovakia SRO so sídlom 913-22 Trenčianskej Astravie 56, IČO 35 816 937, vyplývajúcej z rámcovej zmluvy o poskytovaní ľadovej plochy a s tým súvisiacich priestorov a služieb číslo 107/26030/2018. No a návrh uznesenia v bode F znie: Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schváľuje uzatvorenie zmluvy o postúpení pohľadávky medzi mestom Trenčín ako postupníkom a mestským hospodárstvom a správom lesov MRO Trenčín ako postupcom, predmetom ktorej bude bezodplatné postúpenie pohľadávky vo výške 28 100 eur, evidovanej postupcom voči občianskému združeniu Kráso Trenčín so sídlom Považská 34 911 01 Trenčín, IČO 42 148 723, vyplývajúcej z rámcovej zmluvy o poskytovaní ľadovej plochy a s tým súvisiacich priestorov a služieb číslo 106/260/30/2018. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Predpokladám, že pán poslanec Medal sa len zaregistroval. Hej, hej, jasné. Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje uznesenia A, B, C, D, F, ktoré sú v prílohách tohto materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem. Prechádzame k bodu číslo 6. Majetkové prevody. Nech sa páči, pán poslanec Hošták. Ďakujem. Preto som aj za pultíkom, že je toho dosť. Ďakujem za technickú podporu. Takže začnem bodom označeným ako 6A, kde vlastne predkladám návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku v katastrálnom území Zlatovce o výmere 79 metrov štvorcových pre Peco Bobán a manželka Ingrid do bezpodielového spoluvlastníctva manželov za účelom majetkoprávneho vysporiadania a scelenia pozemku s nehnuteľnosťou vo vlastníctve kupujúcich. Ide o úzky pás trávnatej plochy nachádzajúci sa medzi záhradami v lokalite ulic Hlavná a na Vinohrady. Predmetná časť pozemku sa nachádza medzi nehnuteľnosťami vo vlastníctve kupujúcich. Kúpna cena je 30 eur za meter štvorcový. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, prosím. Je to prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 17 konštatujem, že návrh ste schválili. Prepáčte, jasné, samozrejme, teraz materiál ako celok, prepáčte. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za
17, konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom písmenom B, 6B. Ide o návrh, tam sú dva prípady hodného osobitného zreteľa, takže v bode A pod číslom 1 je návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku v katastrálnom území Zlatovce o výmere 48 m štvorcových pre Marcel Meravý a manželka Martina za účelom majetkoprávneho vysporiadania a scelenia pozemku o vlastníctve kupujúcich za kúpnu cenu 30 eur za meter štvorcový, čiže ide o pozemok úzky pás travnatej plochy medzi záhradami v lokalite ulic Hlavná a na Vinohrady. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hlas. Prosím, hlasujte. Za 16 konštatujem, že ho ste schválili. Označenom číslom 2 návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku výmere 47 m štvorcových pre Dušana Meravého, tiež za kúpnu cenu 30 eur za meter štvorcový. Obdobne ide o úzky pás travnatej plochy. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, je to hlas, prosím, hlasujte. Za 17 konštatujem, že hlas ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 17 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiály označenom ako 6C predkladám návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku v katastrálnom území Orechové o výmere 4 m štvorcové pre Michalechova Renáta, a to za kúpnu cenu 15 eur za meter štvorcový. Ide o pás zelene medzi chodníkom a nehnuteľnosťami vo vlastníctve kupujúci v lokalite Horné Orechové. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hlas, prosím, hlasujte. Za 17 hoste schválili. Teraz prosím o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 konštatujem, nehlasovali dvaja, konštatujem, že hoste schválili. Bode 6D predkladám návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku na ulici Horný Šianec v výmere 64 m štvorcových pre inžiniera Miroslava Šuvadu za kúpnu cenu 15 eur za meter štvorcový. Je o pozemok, ktorý nemá priame napojenie z verejnej komunikácie. To zatrávnená plocha priamo susediaca s nehnuteľnosťou vo vlastníctve žiadateľa. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hlas, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že hlas schválili. Za
18. Konštatujem, že návrh ste schválili. Bod označený pôvodne písmenom E bol stiahnutý. Ja budem v tých pôvodných označeniach pokračovať, takže pôvodné označenie pod písmenom F, 6F, je návrh schváliť prevod majetku predaj nehnuteľnosti o výmere 62 m štvorcových pre Giovanniho Luigi Scodinu za účelom vysporiadania pozemku pod vybudovanou spevnenou plochou zabezpečujúcou peší prístup k nehnuteľnosti vo vlastníctve kupujúceho za kúpnu cenu vo výške 101,51 € za meter štvorcový. Je to pozemok na ulici Legionárska v Trenčíne. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, nie je to hos. Prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili. Bod 6, pôvodne teda 6G, tento bod bol stiahnutý a pôvodne označený materiál 6H obsahuje návrh schváliť predaj nehnuteľnosti v katastrálnom území Trenčín. A to v bode A bytový dom, súpisné číslo 32 na ulici Mierové námestie. Pozemok, zastavané plochy a nádvoria v výmere 237 m štvorcových, bytový dom, súpisné číslo 7041 na ulici Mierové námestie, pozemok, zastavané plochy a nádvoria o výmere 122 m štvorcových, ďalší pozemok o výmere 26 m štvorcových a pod písmenom F pozemok o výmere 33 m štvorcových. Pre inžiniera Roberta Livku za celkovú kúpnu cenu 204 500 €. Mesto Trenčín vyhlásilo verejnú obchodnú súťaž na predaj súbor nehnuteľnosti na ulici Mierové námestie, bytový dom súpisné číslo 32, bytový dom súpisné číslo 7041 s príslušenstvom. Mestské zastupiteľstvo schválilo v súlade s zákonom o majetku obcí podmienky verejnej obchodnej súťaže. V predmetnej súťaži boli doručené 3 cenové ponuky a víťazom verejnej obchodnej súťaže po ukončení elektronickej aukcie sa stal inžinier Robert Livka s konečnou ponukou 204 500 €. Toľko k tomuto materiálu. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16, proti 1, nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6i, kde ide návrh schváliť predaj nehnuteľnosti v katastrálnom území Trenčín, a to budova so súpisným číslom 427. Je to v areáli ulici generála Milana Rastislava Štefánika. Pozemok súvisiaci o výmere 259 m štvorcových, zastavané plochy a nádvoria. Tom budova súpisné číslo 427 a zastavané plochy a nádvoria o výmere 579 m štvorcových.
Ďalší pozemok, zastávané plochy a nádvoria o výmere 579 m štvorcových a pozemok, zastávané plochy a nádvoria o výmere 1678 m štvorcových. Pre OMK Building SRO za celkovú kúpnu cenu vo výške 194 tisíc eur. Mesto Trenčín vyhlásilo verejnú obchodnú súťaž na predaj nehnuteľnosti Areál, ulica generála Milana Rastislava Štefánika. Na predmetné nehnuteľnosti bola doručená jedna cenová ponuka. Mestské zastupiteľstvo schválilo podmienky verejnej obchodnej súťaže a keďže bola doručená len jedna cenová ponuka vo výške 194 tisíc eur, tak elektronická aukcia sa nekonala a platí návrh podaný v zmysle článku 7 súťažných podmienok, to je ponuka z obálkovej formy. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 15 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6J. Je návrh na predaj spoluvlastnického podielu o veľkosti 48/384 tín, zapísaného na liste vlastníctva číslo 8768 pre inžiniera Roberta Livku. V rámci tohto návrhu sa schvaľuje prevod majetku spoluvlastnického podielu na o výmere na zastavaných plochách a nádvoriach. Tie podiely, to je 48/384 tín, čiže v tom prvom pod písmenom A ide o náš podiel v rozsahu 6,25 metra štvorcového na zastavaných plochoch a nádveriach. V bode B to predstavuje náš podiel 8 metrov štvorcových a v bode C podiel mesta predstavuje 5,12 metra štvorcových. Je o návrh odpredať tieto podiely do výlučného vlastníctva inžiniera Roberta Livku za celkovú kúpnu cenu 1852 eur. Mesto Trenčín na základe odporúčania Finančnej a majetkovej komisie prejavilo záujem odpredať svoj spoluvlastnícky podiel. Tento bol ponúknutý ostatným spoluvlastníkom na predmetných nehnuteľnostiach za kúpnu cenu vo výške 1852 eur. V zmysle platnej legislatívy mesto Trenčín teda ponúklo uplatnenie zákonného predkupného práva na nehnuteľnosti ostatným spoluvlastníkom a inžinier Robert Livka ako jediný si uplatnil predkupné právo a prejavil záujem o odkúpenie spoluvlastníckého podielu mesta Trenčín a zároveň dňa 1.2.2018 uhradil cenu vo výške 1852 eur na účet mesta Trenčín. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to prípad hodný osobitného zreteľa, takže dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 15 nehlasovali 2. Konštatujem, že návrh ste schválili. Materiály označenom ako 6 písmeno K. Ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa
zámenu pozemkov v katastrálnom území Záblatie, a to pozemok vo vlastníctve mesta Trenčín o výmere 20 metrov štvorcových za nehnuteľnosť pozemok vo vlastníctve Martina Kotrasa. Pozemky sú v katastrálnom území Záblatie. Ten pozemok vo vlastníctve Martina Kotrasa má výmeru 11 metrov štvorcových a druhá parcela má výmeru 16 metrov štvorcových. Rozdiel vo výmerách predstavuje 6 metrov štvorcových v prospech mesta Trenčína, bude riešený bez finančného vyrovnania. Účelom zámeny je pre mesto Trenčín vysporiadanie pozemku pod časťou komunikácie na ulici Poľnohospodárska a rozšírenie smerového oblúka križovatka ulic Poľnohospodárska a Záblacka, a pre Martina Kotrasa zarovnanie línie pozemkov vo vlastníctve žiadateľa. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 17 HOS ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 16 nehlasovali, len konštatujem, že ho ste schválili. Teda návrh ste schválili. Ďakujem. Prejdem k materiálu označenom ako 6L. Je teda je návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa zámenu nehnuteľnosti medzi mestom Trenčín a inžinierom Tomášom Válekom a inžinierom Igorom Hoštákom. To je v časti 1 pod písmenom A. Tento materiál je trošku komplikovanejší. Ak by som niečo poplietol, prosím vás, opravte ma. Ale teda účelom navrhovanej zámeny je pre mesto Trenčín majetkoprávne vysporiadanie pozemkov v súvislosti s prípravou investičnej akcie mesta Trenčín, riešenie cyklodopravy ulica na Kamenci Trenčín a investičnej akcie mesta Trenčín detské ihrisko Istebník Orechové, rezidencia Vinohrady. A pre inžiniera Tomáša Váleka, inžiniera Igora Hoštáka, realizácia investičného zámeru v súlade s platným územným plánom mesta. Čiže v tej zámene v bode A sú uvedené pozemky, ktoré vlastnia Tomáš Válek a Igor Hošták. V bode B sú uvedené pozemky, ktoré vlastní mesto Trenčín a ktoré sú predmetom tejto zámeny. Celková výmera pozemkov vo vlastníctve inžiniera Tomáša Váleka a v spoluvlastníctve inžiniera Tomáša Váleka a inžiniera Igora Hoštáka predstavuje 2044 metrov štvorcových. Celková hodnota pozemkov vo vlastníctve, teda celková hodnota týchto pozemkov predstavuje 71 313,20 eur v zmysle znaleckého posudku. Celková výmera na pozemkoch spoluvlastníckého podielu na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín predstavuje 4781,26 metra štvorcového. Sú to spoluvlastnícke podiely v Záblatí. Presne detaily sú uvedené v materiáli. A hodnota týchto spoluvlastníckych podielov podľa znaleckého posudku je 89 170,50 eur. Rozdiel v hodnotách zamieňaných pozemkov bude riešený finančným vyrovnaním v prospech mesta Trenčín v celkovej výške 17 857,30 eur. Tak, že vraj som neurobil nejakú chybu, ktorou by som vás zmiatol,
Ale ako som povedal, ten materiál máte so všetkými detailami k dispozícii. Takže toľko k návrhu určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa zámenu pozemkov. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím hlasujte, ďakujem. Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že ho ste schválili. A teraz, nech sa páči. Tento materiál má ďalšie špecifikum. V bode 2 je návrh schváliť tú zámenu, ktorú sme schválili ako prípad hostný osobitného zreteľa, ale ešte tam je v bode 3 naviac oproti štandardnému postupu návrh schváliť zriadenie bezodplatného vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Trenčín. V prospech oprávneného z vecného bremena vlastníka pozemku v katastrálnom území Zlatovce, parcela číslo 1904/203 orná pôda o výmere 147 m štvorcových a parcela číslo 1904/218 ostatné plochy o výmere 504 m štvorcových, ktoré sú zapísané na liste vlastníctva číslo 3466 ako vlastník inžinier Tomáš Válek. Vecné bremeno sa zriaďuje na dobu určitú a to do dňa právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu obytné územie Zlatovce, najneskôr však do dňa oznámenia začatia stavby mesta Trenčín, riešenie cyklodopravy ulica Na Kamenci Trenčín od ulice Vinohrady po Kasarenskú ulicu príslušnému stavebnému úradu. Odôvodnenie: vlastníci dotknutých pozemkov, inžinier Tomáš Válek a inžinier Igor Hošták, pri rokovaniach o podmienkach majetkoprávneho vysporiadania pozemkov do vlastníctva mesta požiadali zriadenie vecného bremena za účelom zabezpečenia prístupu a umožnenia uloženia inžinierských sietí cez pozemok, ktorý je predmetom prevodu na pozemky v ich vlastníctve, a to do doby kolaudácie stavby obytné územie Zlatovce, najneskôr však do dňa oznámenia začatia stavby mesta Trenčín, riešenie cyklodopravy na ulici Na Kamenci Trenčín od ulici Vinohrady po Kasarenskú ulicu príslušnému stavebnému úradu. Ďakujem. Ďakujem. To už nie je hos, hej, to je... To už je len... Normálne hlasovanie. Dobre, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Za 18 nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. Ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku o výmere 25 m štvorcových pre vlastníkov bytového domu súpisné číslo 1106/19 Oblahovská ulica za účelom vybudovania uzavretého stoiska pre odpadové kontajnery vyčlenené pre bytový dom číslo 1106 na dobu neurčitú s podmienkou odsúhlasenia dizajnu stoiska hlavným architektom mesta Trenčín, a to za cenu nájmu 1 euro ročne. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím hlasujte, ďakujem. Za 16 nehlasovali 3, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Teraz prosím o návrh ako o celku, ďakujem.
Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. Materiály označenom ako 6N predkladám návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemkov vrátane príslušenstva spevnených plôch, komunikácia a chodník v katastrálnom území Istebník o výmere 142 m štvorcových pre SECO komplex SRO za účelom úpravy existujúcej komunikácie a chodníka v súvislosti so stavbou SECO komplex 1. etapa SO 309.1 úprava ulica Duklianských hrdinov za cenu nájmu v súlade s VZN 12/2011 vo výške 1 euro za celý predmet nájmu na dobu určitú s účinnosťou od dňa pravoplatnosti stavebného povolenia maximálne do doby dokončenia stavby v udenom stavebnom povolení respektíve maximálne na dobu 2 rokov od dňa pravoplatnosti stavebného povolenia. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to prípad hodný osobitného zreteľa, prosím hlasujte, ďakujem. Za 18 nehlasovali 2, ja konštatujem, že ho ste schválili. Teraz prosím o návrhu ako o celok. Prosím, ďakujem. Hlasujte, ďakujem. Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. A myslím, že materiál ste mali k dispozícii so všetkými podrobnosťami, takže len chcem upozorniť, že v bode A teda bol ten prenájom, ale tam je aj bod B, kde je teda uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve. A tam ide o to, že je tam záväzok budúceho predávajúceho predať ten stavebný objekt, pre ktorý si prenajíma ten predmetný pozemok za kúpnu cenu 1 euro mestu. Tento bude potom zaradený do siete miestnych komunikácií. Tak neviem, či sme mali samostatne hlasovať, alebo je v poriadku, že sme hlasovali o materiáli ako celku. Môže byť ako celku. Poprosím. To OK. Materiál 6O bol vypustený z programu, vyradený a prejdem k materiálu 6P, kde ide o návrh schváliť prenájom garážového boxu o celkovej výmere 16 m štvorcových v objekte CO Kryt na ulici Generála Svobodu v Trenčine pre Martina Nápokého za účelom jeho využívania na parkovanie osobného motorového vozidla za cenu nájmu 360 eur ročne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, nie je to hosť. Prosím, hlasujte o návrhu ako o celku. Za 18 nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k bodu označenému ako 6R. Ide o návrh na prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín a zmenu mestského uznesenia
a zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Takže súvisí to so zmluvou o podmienkach výstavby prístrežkov na autobusových zástavkách a o recipročnom umiestnení a prevádzkovaní reklamných zariadení, ktorú má mesto Trenčín so spoločnosťou Euro AVK. Na základe dohody zmluvných strán sa uvedená zmluva mení nasledovne. Za A v prílohe číslo 1 k zmluve zoznam 92 kusov prístrežkov pre cestujúcich na zástavkách, ktoré spoločnosť v minulosti postavila. Sa zmena týka pozemku na ulici Električná, predmestie, ktorá sa mení na pozemok na ulici Legionárska. To bolo A ulic dôvodu, že autobusové prístrežky na ulici Električná sa v súčasnosti nevyužívajú. Na základe uvedeného sa tieto dve zástavky presúvajú na ulicu Legionárska, na ulicu Jána Zemana. Zároveň sa mení príloha číslo 2 k zmluve, zoznam autobusových prístrežkov, ktoré spoločnosť postaví na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín. Zmena sa týka typu autobusového prístrežku a dátumu jeho inštalácie. Ide o ulicu Opatovská pri Radegaste. Autobusový prístrežok bude bez bočných strán. To znamená, že z jedného kusu Citylightu bočnej stene budú dva kusy Citylightov na zadnej stene. Termín inštalácie bude v roku 2018. Zmena je z dôvodu úzkeho chodníka a ochranného pásma výskyt inžinierských sietí SPP. Prístrešok preto musí byť bez bočných strán. Ďalšia zmena sa týka prílohy číslo 3 k zmluve. Zoznam stanovišť pre 46 kusov reklamných panelov, ktoré spoločnosť v minulosti postavila. Zmena sa týka pozemku na ulici Generála Svobodu oproti OD Južanka, ktorý sa mení na pozemok na ulici Generála Svobodu pri kruhovom objazde. Tento presun je z dôvodu realizovania investičnej akcie mesta Trenčín, vybudovanie nových parkovacích miest. Zároveň sa mení príloha číslo 10 k zmluve, zoznam prístrežkov na umiestnenie bicyklov, ktoré spoločnosť v budúcnosti postaví. Zmena sa týka pozemku a určenia pozemku posledného kusu prístrežku. Dochádza k zmene, že pozemok na ulici Hviezdoslavova pri ODE sa mení na pozemok na ulici Hviezdoslavova pri gastrocentre a určuje sa ulica Piaristická pri dome pozemok pri dome opatrovateľskej služby. Zdôvodnenie na základe stanoviska cyklokomisie sa prístrešok na umiestňovanie bicyklov na ulici Hviezdoslavova presúva od pozemku pri dome armády na pozemok pri gastrocentre a posledný prístrešok komisia navrhla umiestniť na pozemok na ulici Piaristickej. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo určuje ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti pri dome ulica Piaristická pri dome opatrovateľskej služby pre Euro AVK SRO Bratislava za účelom postavenia prístrežku na umiestnenie bicyklov za cenu nájmu 0,03 eur za kus na rok na dobu určitú do 31.12.2028. Zároveň v bode 2 sa bude schvaľovať prenájom nehnuteľnosti a v bode 3 sa budú meniť predmetné uznesenie mestského zastupiteľstva. Ale teda najskôr ten prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, prosím, prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že ho ste schválili. A teraz prosím o návrhoch ako o celku, čiže aj o schválení, aj o menení uznesenia. Prosím, hlasujte.
za 17, nehlasovali 2. Ja konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6S, kde ide o návrh schváliť kúpu do vlastníctva mesta Trenčín pozemkov v katastrálnom území Hanzlíková, kde o pozemok o výmere 1 m štvorcový a 3 m štvorcové, kde vlastníkom je Ivan Jánošík, a to za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemku v súvislosti s prípravou a realizáciou investičnej akcie mesta Trenčín chodník Hanzlíkovská. Zákupnú cenu v zmysle znaleckého posudku vo výške 31,42 € za meter štvorcový, to je za celkovú kúpnu cenu 125,68 € a v bode číslo 2 kúpu pozemku do vlastníctva mesta Trenčín o výmere 72 m štvorcových, kde je vlastníkom Národná diaľničná spoločnosť za účelom sporiadania pozemku v súvislosti s prípravou a realizáciou akcie chodník Hanzlíkovská, to za kúpnu cenu v mysle posudku vo výške 34,80 € za meter štvorcový, to je za celkovú kúpnu cenu vo výške 2505,60 € Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. Materiály označenom ako 6. Predkladám návrh schváliť kúpu pozemkov do vlastníctva mesta Trenčín v katastrálnom území Kubra. Sú to dva pozemky v celkovej výmere 150 m štvorcových, kde spoluvlastníkom sú RNDR Katarína Nováková v podiele 10/36, inžinier Alexej Ševčík v podiele 4/12, inžinierka Alena Pohorencová v podiele 5/36 a Mária Vančová v podiele 1/4 za účelom vysporiadania pozemkov nachádzajúcich sa pod chodníkmi vedúcimi po pri ceste 3. triedy číslo 1872. Za kúpnu cenu vo výške 30 eur za meter štvorcový. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Za 16 nehlasoval 1, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6U. Je o návrh schváliť bezodplatný prevod pozemku do vlastníctva mesta Trenčín o výmere 6 m štvorcových. Vlastníkom je Slovenská republika v správe Slovenského pozemkového fondu Bratislava. To za účelom vysporiadania pozemku v súvislosti s realizáciou investičnej akcie mesta chodník Hanzlíkovská. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. Materiály 6V. Predkladám návrh schváliť výšku kúpnej ceny bytu vo vlastníctve mesta Trenčín podľa zákona číslo 182/1993 zbierky v znení neskorších predpisov. Týka sa to dvoch bytov, viacerých.
Týka sa to bytov na východnej a západnej ulici. Takže prejdem k detailom. Neviem, či budeme materiál ako celok schvaľovať, alebo materiál ako celok. Takže len uvediem jednotlivé body. Takže v bode 1 ide o schválenie výšky kúpnej ceny pre byt štvorizbový. Je to byt číslo 36 na ulici Východná. Súpisné číslo 2425 a zároveň na spoluvlastnícky podiel na spoločných častiach a zariadeniach domu a pozemku pre Mareka Brtka za celkovú kúpnu cenu 1877,59 eur. Kupujúci je doterajší nájomca predmetného bytu, ktorý má uzatvorenú platnú zmluvu o nájme bytu na dobu neurčitú a nemá nedoplatok na nájomnom. Žiadosť o prevod bytu do osobného vlastníctva podal po 31.12.2016. Mesto bolo povinné nájomcov bytov, ktorí požiadali o prevod bytov do osobného vlastníctva do 31.12.2016, určiť cenu bytu, pozemku, zastávaného domom a priláhlého pozemku v zmysle platnej legislatívy. To znamená, že zostatková cena bola určená ako kúpna cena. V súlade so zákonom číslo 182/1993 zbierky, ak nájomcovia bytov požiadajú o prevod bytov do osobného vlastníctva po 31.12.2016, zmluva, cena bytu sa dojednáva dohodou predávajúceho a kupujúceho. Celková kúpna cena predmetného bytu 1877,59 eur bola určená ako zostatková cena bytu s pozemkom. Toto vychádza z uznesenia FMK, ktorá odporúčila určiť kúpne ceny bytov nasledovne. Pri žiadostiach o odkúpenie bytu doručených do 31.12.2018 odpredať byt vrátane prislúchajúcich podielov na pozemku za zostatkovú cenu bytu s pozemkom bez zľavy 30%, ktorá sa uplatňovala pôvodne pri zápise vecného bremena. Pri žiadostiach o odkúpenie bytu doručených po 31.12.2018 odpredať byt vrátane prislúchajúcich podielov na pozemku za kúpnu cenu 700 eur za meter štvorcový. Takže tu je snaha vlastne vyriešiť tieto byty, v ktorých sú nájomcovia na dobu neurčitú. Týmto majú byť motivovaní k tomu, aby naozaj už sa to dalo na poriadok, tak ako si to v minulosti iní odkúpili za tú zostatkovú cenu, nech si to odkúpia aj títo predmetní nájomcovia. Takže takto prichádzajú v tomto materiáli 1, 2, 3 byty. Myslím si, že niekoľko bytov ešte asi stále zostáva v riešení. Inak sú tam tí nájomcovia za symbolické sumy a je to pre mesto len ťarcha, má s tým pomerne značné administratívne náklady, takže týmto sa, poviem, veci dávajú na poriadok. Čiže to bol bod číslo 1. V bode číslo 2, ten istý prípad, výška kúpnej ceny pre dvojizbový byt číslo 36 na ulici Západná, súpisné číslo 2507. Pre Katarínu Krovinovú je určená ako 1202,31 eur. V bode číslo 3 výška kúpnej ceny bytu jednoizbový byt číslo 45 na ulici Západná, súpisné číslo 2507. Pre Rudolfa Murka je určená ako 619,98 eur. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie sú to hozy, čiže dám hlasovať o návrhu ako o celku, čiže o všetkých týchto návrhoch. Dobre, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Materiály označenom 6 dvojité V predkladám návrh schváliť zriadenie odplatného vecného bremena
katastrálnom území Trenčín, pričom obsaha priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a sťahuje sa na časť pozemkov výmere 190 m štvorcových prospech Západoslovenská distribučná AS, kde vecné bremeno spočíva v povinnosti povinného z vecného bremena strpieť zriadenie a uloženie elektroenergetických zariadení, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, opravy, úpravy, rekonštrukcie, ďalšie úpravy tejto stavby a jej odstránenie. Výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 2046,34 eur. Ide o pozemky na ulici k Dolnej stanici. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že návrh ste schválili. Ide o značenom 6X, ide o návrh na zriadenie odplatného vecného bremena na nehnuteľnom majetku mesta Trenčín v prospech TVK, v prospech SPP a v prospech Západoslovenská distribučná AS. V bode číslo 1 je o zriadenie vecného bremena v súvislosti s realizáciou stavby ŽSR modernizácia železničnej trate Nové mesto nad Váhom Púchov. Je to na pozemku výmere 1 m štvorcový v prospech Trenčianskej vodárne a kanalizácie a odplata predstavuje v zmysle znaleckého posudku sumu 30,94 eur. Bode 2, budeme celý materiál ako celok schvaľovať. Je o vecné bremeno tiež v súvislosti s modernizáciou železnice v prospech Trenčianskej vodárne a kanalizácie. Tentokrát sa to sťahuje na pozemky o výmere 806 m štvorcových a výška odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 23 060,33 eur. V bode 3 opäť v súvislosti s modernizáciou železnice ide o zriadenie odplatného vecného bremena v prospech Trenčianskej vodárne a kanalizácie. Sťahuje sa na pozemok o výmere 4 m štvorcové, kde výška odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 76,27 eur. Bode 4 v súvislosti s modernizáciou železnice je zriadenie odplatného vecného bremena na pozemok o výmere 18 m štvorcových prospech Trenčianskej vodárne a kanalizácie, kde výška odplaty predstavuje sumu 659,21 eur. Detaily tých parciel a ich lokality sú uvedené v materiáli. Všetko to bude pri železnici. Tak by som to zjednodušene charakterizoval. V bode 5 ide o zriadenie odplatného vecného bremena v súvislosti s modernizáciou železnice v prospech SPP distribúcia AS. Sťahuje sa to na pozemky o výmere 365 m štvorcových, kde znalecký posudok určil výšku jednorazovej odplaty v sume 10 734,16 eur. V bode 6 ide o vecné bremeno v súvislosti s modernizáciou železnice v prospech SPP distribúcia AS, ktoré sa sťahuje na pozemok o výmere 322 m2 a výška odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 6084,76 eur. V bode 7 vecné bremeno v súvislosti s modernizáciou železnice je v prospech SPP distribúcia AS a sťahuje sa na pozemky o výmere 231 m2, kde výška odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 6999,60 eur. V bode 8, 5 vecné bremeno v súvislosti s modernizáciou železnice sa sťahuje na časť pozemku v výmere 31 m2, je to v prospech Západoslovenská distribučná AS. Výška odplaty
Podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 894,23 eur. V bode 9 je o zriadenie vecného bremena v súvislosti s modernizáciou železnice prospech Západoslovenská distribučná AS. A toto sa vzťahuje na pozemky o výmere 572 metrov štvorcových, na časť pozemkov o výmere 572 metrov štvorcových. Výška odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 16 500 eur. V bode 10 je o vecné bremeno v súvislosti s modernizáciou železnice v prospech Západoslovenská distribučná AS. Toto sa vzťahuje na časť pozemkov o výmere 413 metrov štvorcových a výška odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 4215,61 eur. No a v poslednom bode tohto materiálu číslo 11, opäť vecné bremeno v súvislosti s modernizáciou železnice v prospech Západoslovenská distribučná AS vzťahuje na časť pozemkov výmere 217 metrov štvorcových a výška odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 2215,4 eur. 0,4 eur. Ďakujem. Otváram diskusiu k bodu 6X. Končím diskusiu k bodu 6X. Prosím o hlasovanie o všetkých návrhoch ako o celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6Y, ide o návrh na zriadenie odplatného vecného bremena v súvislosti so stavbou predaj technických plynov Bratislavska, tu na pozemku v katastrálnom území Záblatie. Rozsah, priebeh vecného bremena sa vzťahuje na časť pozemkov o výmere 58 metrov štvorcových. Je to v prospech Lorenz Štefan. A výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 360 eur. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím hlasujte, ďakujem. Za 18 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. Bude 6Z. Predkladám návrh schváliť zriadenie odplatného vecného bremena dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby predajný sklad priemyselný park Trenčín na umiestnenie vjazdov uloženie inžinierských sietí na pozemkoch v katastrálnom území Záblatie, pričom vecné bremeno sa vzťahuje na časť pozemku o výmere 115 metrov štvorcových, je v prospech Agrotrend Slovakia SRO. Výška jednorazovej odplaty podľa znaleckého posudku predstavuje sumu 620 eur. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, prosím hlasujte. Za 17 nehlasovali 2. Konštatujem, že návrh ste schválili. Nehlasovali 3, pardon. Konštatujem, že návrh ste schválili. Takže pokračujem materiálom označeným ako 6AA. K
kde ide o návrh schváliť zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby polifunkčný objekt Dominum v katastrálnom území Trenčín, pričom rozsah a priebeh vecného bremena sa vzťahuje na časť pozemkov výmere 89 m štvorcových v prospech Eran Property SRO. To zriadenie existencia inžinierských sietí plynárenských zariadení. Výška odplaty bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 360,70 eur. Ďakujem, otváram diskusiu. Zmiček a faktická. Ďakujem. Ja som sa chcel opýtať, tento objekt, ak sa nemýlim, sa už začal stavať, alebo teda je to ten objekt, čo sa začal stavať, je to on, hej? Moja otázka teda znie, prečo teraz v tomto štádiu sa riešia vecné bremena na realizáciu niektorých stavieb. Ďakujem. Môže odpovedať aj spracovateľ materiálu. Ďakujem. Čiže vysvetlenie je, že dostali teraz požiadavku od plynárov predložiť plynárenské zariadenie. Mám sa zmičeka faktická, nech sa páči. Ďakujem za vysvetlenie, len je to neštandardné podľa mňa, ako počas prípravy to nebola podmienka, keď začnú stavať, to znamená, keď sa to dostane do pozície, že už tá realizácia nastúpila, tak v tom momente, no tak asi je ťažko teraz povedať niekomu, že mu nedovolíme v úvodzovkách vstúpiť na nejaký pozemok mestský, len to pokladám za neštandardné. Chcel som na to poukázať v tom zmysle, že teda ak tam takéto niečo bolo, ja pochybujem, že o tom nevedeli dávno. Ďakujem. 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 Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 zdržali sa dvaja, nehlasoval jeden. Konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem materiálu označenom ako 6AB. Je to návrh schváliť zriadenie odplatného vecného bremena v súvislosti s realizáciou stavby SO01 prípojka kanalizácie pre polifunkčný dom číslo 2138/4 na ulici Piešťanská Trenčín, pričom rozsah vecného bremena sa sťahuje na časť pozemku o výmere 33 m štvorcových, prospech vlastníka stavby súpisné číslo 2138/4. Vecné bremeno spočíva v povinnosti strpieť zriadenie a uloženie kanalizačnej prípojky a jej prevádzkovanie, údržbu a tak ďalej. Výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 365 eur. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasovali, traja, konštatujem, že návrh ste schválili.
Prejdem k materiálu označenom ako 6AC. Jeho návrh schváliť zriadenie dvoch bezodplatných vecných bremien. Odôvodnenie za účelom prípravy a realizácie investičnej akcie mesta Trenčín. Riešenie cyklodopravy na ulici Na Kamenci. Trenčín od ulice Vinohrady po Kasárenskú ulicu. Mestský úrad v Trenčíne, útvar majetku mesta, zabezpečuje majetkoprávne vysporiadanie pozemkov dotknutých predmetnou stavbou. Vlastníci dotknutých pozemkov, HDR Olga Hodálová, inžinier Peter Hodál, pri uzatváraní kúpnej zmluvy požiadali o zriadenie vecného bremena za účelom zabezpečenia prístupu a umožnenia uloženia inžinierských sietí cez pozemok, ktorý je predmetom prevodu na pozemky v ich vlastníctve, a to do doby kolaudácie stavby IBV Na Kamenci, najneskôr však do dňa oznámenia začatia stavby mesta Trenčín. Riešenie cyklodopravy ulica Na Kamenci, Trenčín od ulici Vinohrady po Kasárenskú ulicu príslušnému stavebnému úradu. Je toľko k zdôvodneniu, prečo schvaľujeme bezodplatné vecné bremeno. V bode 1 je návrh zriadiť bezodplatné vecné bremeno na pozemku vo vlastníctve mesta Trenčín v katastrálnom území Zlatovce, ktoré sa vzťahuje na časť pozemku v výmere 151 m štvorcových v prospech vlastníka pozemku v katastrálnom území Zlatovce, kde je vlastníkom PHDR Olga Hodálová. Vecné bremeno spočíva v povinnosti povinného umožniť vlastníkovi pozemku prechod a prejazd cez pozemok, strpieť na pozemku zriadenie a uloženie a umiestnenie inžinierských sietí, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, vstup, prechod a prejazd za účelom výkonu povolenej činnosti v súvislosti s týmito inžinierskými sieťami. V bode 2 je zriadenie bezodplatného vecného bremena na pozemku vlastníctva mesta Trenčín v katastrálnom území Zlatovce, ktorý sa vzťahuje na časť pozemku v výmere 95 m štvorcových v prospech vlastníka pozemku v katastrálnom území Zlatovce, ktorým je inžinier Peter Hodál. Vecné bremeno je na dobu určitú, tak ako som už spomenul. Vecné bremeno spočíva v povinnosti povinného umožniť vlastníkovi pozemku prechod a prejazd a strpieť na pozemku zriadenie a uloženie a umiestnenie inžinierských sietí. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o celom návrhu. Ako o celku, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Bude 6AD. Je o návrh uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v súvislosti so stavbou prevádzkový a skladový areál na pozemku v katastrálnom území Záblatie v priemyselnom parku, predmetom ktorej bude zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v prospech budúceho oprávneného Unotech SRO, pričom rozsah a priebeh vecného bremena bude vyznačený geometrickým plánom po zrealizovaní stavby a odplata za zriadenie vecného bremena bude určená znaleckým posudkom. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, prosím, hlasujte. Z
Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. V bode označenom ako 6AE predkladám návrh schváliť uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v súvislosti so stavbou Lánius, produkčný pivovar, tiež na pozemku v priemyselnom parku Záblatie, predmetom ktorej bude zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v prospech budúceho oprávneného Alternatív SRO, pričom rozsah a priebeh vecného bremena bude vyznačený geometrickým plánom po zrealizovaní stavby a odplata za zriadenie vecného bremena bude určená znaleckým posudkom. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 nehlasovali 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Jeden k bodu označenom ako 6AF, kde predkladám návrh schváliť zvýšenie základného imania AS Trenčianske vodárne a kanalizácie nepeňažným vkladom o majetok vo vlastníctve mesta Trenčín. Predmetom nepeňažného vkladu je majetok vo vlastníctve mesta na úseku verejných vodovodov a kanalizácií v celkovej hodnote 10 700 eur v zmysle znaleckého posudku. Týka sa to stavby výstavba 9 rodinných domov a IS Kubra zložená z viacerých stavebných objektov, medzi ktorými je SO 201 rozšírenie verejného vodovodu. Cieľom tohto nepeňažného vkladu vlastne je zvýšiť podiel mesta Trenčín na základnom imaní spoločnosti a zároveň akciová spoločnosť bude ako vlastník predmetného majetku zodpovedať za jeho prevádzkovanie. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, prosím, hlasujte. Za 19 nehlasovali 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6AG, kde je návrh zrušiť uznesenie mestského zastupiteľstva v Trenčine číslo 1105 zo dňa 29.2017. Čiže návrh zrušiť uznesenie, v ktorom sme schválili zriadenie odplatného vecného bremena v súvislosti s realizáciou stavby prestavba vchodu do bytového domu na ulici Duklianskych Hrdinov. Vzhľadom k tomu, že viacerí vlastníci bytov nepristúpili k uzatvoreniu zmluvy zástupca Spoločenstva vlastníkov bytov Duklianskych Hrdinov 879/24 Trenčín požiadal o späť vzatie žiadosti. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Hlasujte, prosím. Ďakujem. Za 19 nehlasovali 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6AH. Je to ďalší návrh na zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva v Trenčine. To číslo 1145 zo dňa 8.11.2017, ktorým bolo schválené zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby SO 11, predĺženie verejného STL plynovodu na v prospech SPP distribúcia AS Bratislava, platiteľ Solum SRO.
Vzhľadom k tomu, že SPP Distribúcia AS ako oprávnený z vecného bremena nepristúpila k podpisu predmetnej zmluvy, spoločnosť Solum SRO požiadala o jej zrušenie. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať, prosím, hlasujte. Za 17 zdržali sa 3, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prejdem k materiálu označenom ako 6AI. Ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nebytového priestoru vo vlastníctve mesta Trenčín. Je to v objekte zimného štadióna Pavla Demitru pod tribúnou G. Pod schodami SRO s plochou 34,90 m štvorcových ako skladový priestor na dobu neurčitú. Nájomca bude povinný uhradiť za prenájom nebytového priestoru sumu vo výške 698 eur za rok a náklady za energie vo výške 100 eur ročne. Organizácia navrhuje prenájom realizovať, nakoľko ide o uzatvorenie zmluvy s nájomcom, ktorý na zimnom štadióne prevádzkuje 2 bufety, pričom doteraz prenajaté skladové priestory oproti reštaurácii hokejka uvoľňuje pre zriadenie hokejového múzea a vlastne toto sú náhradné priestory, ktoré mu budú poskytnuté, keď schválime tento návrh. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS, prosím, hlasujte. Za 18 nehlasovali 2, ja konštatujem, že HOS ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 18 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. No a teraz si dovolím predložiť materiál označený ako 6AJ. Je o návrh na určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nebytových priestorov v objekte zimného štadióna Pavla Demitru pre inžiniera Miloš Radosa s plochou cca 100 m štvorcových ako priestory na zriadenie hokejového múzea bez možnosti voľného predaja na dobu neurčitú. Nájomca je povinný uhradiť za prenájom nebytových priestorov sumu vo výške 1 euro za rok. V odôvodnení máte popísané aj, aké exponáty a artefakty by mali byť v tejto novozriadenej expozícii. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS. Prosím, hlasujte, HOS. Za 20 HOS ste schválili, teraz prosím o návrhu ako o celku. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem.
Ďakujem pekne. Ďalší bod 6AK predkladám ja. Ide o návrh na výpožičku nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín v zmysle paragrafu 9A odsek 9 písmeno C zákona číslo 138/90 zbierky znení neskorších predpisov pre Trenčianske múzeum. Ide o objekt nachádzajúci sa na Mierovom námestí číslo 46 v Trenčíne, ktorý je v súčasnosti využívaný na základe zmluvy o nájme nebytových priestorov zatvorené medzi Integro MO S Trenčín ako prenajímateľom a Trenčianskym múzeum ako nájomcom na muzeálnu činnosť. Najprv sa určí ako prípad hodný osobitného zreteľa výpožička nehnuteľnosti objektu číslo 42 nachádzajúce sa na Mierovom námestí zapísaných na LV číslo 1 ako vlastní mesto Trenčín pre Trenčianske múzeum v podiele 1 jednina a potom následne bod 2, kde sa schváluje výpožička nehnuteľnosti. Návrh je v súlade s programom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Trenčín. Otváram diskusiu, ďakujem. Zmíček, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážení kolegovia, ja som na začiatku rokovania tohto zastupiteľstva navrhol stiahnuť tento bod a bolo to z dôvodu toho, aby sa táto zmluva pripravila, respektíve spravila tak, aby bola jak vykonateľná, tak aj do budúcna možno riešiteľná nejaké problémy, ktoré dneska sú. A zároveň, aby bola aj podpísaná oboma zmluvnými stranami. Tento materiál sme už mali, ak sa nemýlim, na minulom, respektíve februárovom alebo marcovom zastupiteľstve. A Nebol schválený, respektíve neprešiel týmto zastupiteľstvom a dostal sa, ak sa nemýlim, presne v tej istej podobe naspäť. No, vysvetlím, v čom je problém tejto zmluvy. Táto zmluva rieši výpožičku nehnuteľnosti župného domu a má za úlohu v úvodzovkách odstrániť nezákonný stav, ktorý tam dnes je. Nezákonný stav konštatovala pani hlavná kontrolorka vo svojej správe, kde uviedla teda, že zmluva s Trenčianskym samosprávnym krajom, respektíve s Trenčianskym múzeom, je v rozpore so zákonom o majetku obcí. V čom vidím momentálne problém, čo sa týka tejto zmluvy? V prvom rade tá nevykonateľnosť je v tom, že podľa tejto zmluvy v prípade, ak by mesto odstúpilo od zmluvy, tak Trenčianske múzeum je povinné do 3 mesiacov sa presťahovať, respektíve uvoľniť tieto priestory. Pričom 3-mesačná doba začína plynúť od 1. dňa mesiaca nasledujúce po doručení výpovede druhej zmluvnej strane. Už len kto bol v tom múzeu a zamyslí sa nad tým, že do 3 mesiacov, keď dám aj ten mesiac jeden ešte, ktorý plyne od dňa doručenia, do 4 mesiacov, respektíve do tých 3, vysťahovať tie exponáty, ktoré sú tam, to je nevykonateľné. Nevykonateľné je to z dôvodu logistického a jednoducho nie je to možné zrealizovať. To je poprvé. Po druhé, táto zmluva nerieši nič do budúcna opätovne, sa dostávame do pozície, že ten stav, ktorý bol doteraz, že mesto neinvestovalo do majetku, síce svojho, ale majetku, ktorý neužívalo, čože ja nezazlievam, že teda sú aj možno iné priority, alebo teda však sú, samozrejme. Ale zároveň tu bola situácia, že Trenčiansky samosprávny kraj do tej budovy neinvestoval, aj keď ho užíval, lebo nie je jeho. Takže je to tzv. Patová situácia. Ale táto zmluva tento stav len predlžuje. Opätovne sa uzatvára na dobu neurčitú,
do výpožičky bez príjmu mesta. To znamená, že mesto bude opäť v pozícii, že bez akéhokoľvek príjmu, ktorý je možno dohodnúť, pretože nikto nebude spochybňovať verejný záujem, že tam je múzeum, ale nejakú dohodu treba spraviť, tak ten stav iba predlžuje. Čo sa týka toho, akým spôsobom je toto predložené, dneska na komisii školstva, mládeže, športu na Trenčianskom samosprávnom a mládeže na Trenčianskom samosprávnom kraji som sa pýtal na túto zmluvu. Pýtal som sa, akým spôsobom bola prerokovaná a teda, že ako naložiť s tým, a to z jedného dôvodu. Ak bude dnes schválená táto zmluva tak, ako je predložená, tak vzhľadom k tomu, že sú to majetkové veci, mala by ísť na Trenčiansky samosprávny kraj. Ale Trenčiansky samosprávny kraj o majetkových veciach rozhoduje zastupiteľstvo. A podľa informácií, ktoré mám, zastupiteľstvo o tom nie, že nevie, ale takúto zmluvu aspoň kolegovia z Komisie kultúry dnes povedali, že nepodporia. Nepodporia už aj z toho dôvodu, že tam je výpovedná lehota 3 mesiace. Počas komisie bol požiadaný pán riaditeľ múzea, či sa k tejto zmluve vyjadril operatívne, teda jednoducho požiadal som o to, aj jeho stanovisko bolo mi tlmočené, že túto zmluvu o nej nevie. Takisto potvrdil ten môj dohad, že do 3 mesiacov nikdy nie je schopný vysťahovať múzeum a uvoľniť ho. To znamená, že tá zmluva je v tej časti nevykonateľná, tak ako som uvedol na začiatku. Takže ja by som, vážené kolegyne a kolegovia, vás chcel poprosiť, nie z nejakého osobného dôvodu, ale z dôvodu takého, že touto zmluvou len predlžíme tú agóniu, ktorá tu je. Ja chápem situáciu, že tento rok sú komunálne voľby a chápem tú situáciu, že pravdepodobne do týchto volieb nedôjde k dohode, pretože je to zložité, ja to úplne chápem, aj chápem pána primátora, že nejde sa v tomto momente možno do niečoho, čo sa tu 20 rokov neriešilo. A preto by som ja chcel navrhnúť tú zmluvu, tak ako je teraz, neschváliť, respektíve preložiť ju na ďalšie rokovanie s tým, že dovtedy sa dorieši minimálne nejaká prekluzívna lehota, teda poďme predĺžiť ten termín na nejaké obdobie po voľbách, ale jednoducho nemôžeme ho zase odoslať ako keby do archívu tento zmluvný vzťah a nechať ho v pozícii, že však niekedy niekto. Mesto do toho župného domu nedá peniaze, lebo z neho príjmy nemá. TSK do toho peniaze nedá. Jednoducho tento stav nie je dobrý. Takže ja za seba by som poprosil, nechcem tu kreovať, ktoré body doplniť, zmeniť, vypustiť alebo opraviť. Ja poprosím tento materiál, neviem teraz, či procesne je možné ho stiahnuť, ale kolegom by som teda, alebo kolegyne by som poprosil neschváliť ho tak, ako je, pretože sa dostaneme do situácie, že my ho síce schválime, ale druhá strana sa dostane do pozície, že ho neschváli, alebo ho schváli so zmenami a ten materiál sa opätovne vráti naspäť. Pokladám to za zbytočné pingpongovanie a živenie možno aj nejakých vášní. Ďakujem. Ďakujem, slovo požiadal pán prednosta. Dobrý deň, prajem všetkým. Tak teda ja to len tak skúsim zo pár faktov k tomu povedať. Poprvé, keď je tam dnes múzeum, je tam za takých istých podmienok, ako je tam teraz táto výpožička navrhnutá. A za ďalšie, teda neviem, kto teda klame, ale pán Martinisko bol na rokovaní, kde som sedel ja, bol tam takisto riaditeľ TSK a bola tam aj pani Vanková ako vedúca otvaru majetku, kde sme o týchto veciach rokovali a vtedy sme sa na takomto postupe dohodli. A ešte mali ďalšiu vec, ktorú si mali prejsť oni sami na svojom úrade, či sa vedia nejakým spôsobom k tomu postaviť aj tak, že by sme urobili nejakú novú zmluvu, niečo podobné, ako je galéria Bazovského. To je všetko, ďakujem.
Ďakujem, takže to boli fakty. Myslím, že na odpoveď, či aj Galéria Bazovského, áno, alebo nie, na to sme odpoveď nedostali. OK, takže na to odpoveď nemáme žiadnu. Pán poslanec Mičega, faktická. Ak si prehádzujem v hlave to, čo bolo povedané, tak pán prednosta vlastne nevyvrátil to, čo som ja povedal. Ak bolo nejaké rokovanie niekedy, tak možno áno, ja som povedal a na tom trvám, čo bolo dnes na komisii povedané. Túto zmluvu takto, ako je navrhnutá, nevidel. To je poprvé. To znamená, nevylučuje sa to, že ste sa mohli o tom baviť niekedy, že niečo vypracujete. To ja nepopieram. Takúto zmluvu nevidel a zmluvu, kde bude mať trojmesačnú výpovednú lehotu, respektíve 3 mesiace, na vysťahovanie, teraz poviem už iba svoj názor, by bol človek, ktorý podpíše ho za múzeum, hľadám taký kulantný výraz, no jednoducho píše sám proti sebe, pretože to nikdy nemôže splniť. Nikdy nemôže splniť, že do 3 mesiacov vysťahuje, keď už len toho na tej chodbe, čo tam máme toho, nie slona, mamuta. Však len toho, keď začnú, alebo zubra, keď to začnú sťahovať, tak kým zídu dole, sa im to poprvé rozpadne možno a po druhé, takže opakujem, dneskajší stav na komisii je taký, ako som povedal, ja tu nebudem sa preť, kto, kde, kedy, ako sedel. Ďakujem. Dobre, ja to, pani poslankyňa Bírošová, faktická. Ja iba krátko. Ja sa iba chcem spýtať, že či teda bol návrh tej, lebo toto je návrh zmluvy, ktorý bude predkladaný druhej strane na odsúhlasenie a na podpis. Tak úplne normálne je, keď uzatvárame zmluvu, tak je ponuka, oferta, hej, to nás učili v škole, takže toto je v podstate ponuka na uzatvorenie nájomnej zmluvy, tak moja otázka iba znie, či bola aspoň predbežne prekonzultovaná a nejak je zabezpečené, že teda aj z druhej strany bude akceptovaná. Každá zmluva sa dá zmeniť, dá sa zdodatkovať, dajú sa vyriešiť problémy, ako do nej investovať, ako tú investíciu odbývať. Takže naozaj je to problém. Jednak aj ako zabezpečiť rekonštrukciu župného domu tak, aby mohol teda slúžiť na ten účel, ktorý tam je. Aby do tejto budovy mohol investovať finančné prostriedky ten, kto ju skutočne užíva, to znamená Trenčiansky samosprávny kraj. Čiže iba taká krátka otázka. Bolo toto prerokované a je predpoklad, že z druhej strany dôjde k akceptácii takéhoto návrhu zmluvy? Ak môžem teda odpovedať z toho, jak som ja pochopil, bolo rokovanie na úrovni riaditeľa Trenčianskeho samosprávneho kraja, riaditeľa múzea a prednostu, ktorí sa, a právnych zástupcov, ktorí sa dohodli na takomto znení zmluvy a že mesto takýto text zmluvy pripraví. Predpokladám, že táto dohoda, ktorá je pomerne jednoduchá, zrozumiteľná a jasná, a pokiaľ sa na nej dohodli, tak už im nebola predložená na schválenie, dáva sa rovno do zastupiteľstva. Ten fakt je ten, že touto zmluvou vlastne prekonávame ten nezákonný stav, ktorý tam je teraz, lebo žiadna zmluva neexistuje. Tá zmluva, ktorá tam bola predtým, veľmi dlhé obdobie, v podstate mala toto isté znenie. Nikoho počas toho celého obdobia znenia tej zmluvy ani len nenapadlo. A to sa tu vystriedali iní primátori aj poslanci, aby Trenčianskému samosprávnemu kraju bez akéhokoľvek dôvodu vypovedali zmluvu a v podstate sa dostávali do nejakých zbytočných problémov v rámci verejného sektora. Nepredpokladám teda ani to, že vychádzame teda z nejakej dôvery vzájomne v inštitúcie, ktoré si, myslím si, ani v tejto oblasti nikdy nerobili žiadne problémy. My sme navrhli naozaj, ja som bol osobne pri tom, už asi dvakrát Trenčianskému samosprávnemu kraju, aby sa zamysleli nad tým, či by sme v tomto prípade nešli do podobného modelu, ako sme s Galériou Bazovského. Na to odpoveď nemáme už niekoľko mesiacov, to znamená, že my nevieme. A vzhľadom k tomu, že sme chceli konať, tak sme pripravili zmluvu, ktorá je z pozície mesta Trenčín, teraz hovorím za mesto Trenčín, zrozumiteľná, jasná, v podstate pre mesto zmysluplná a výhodná. A nepredpokladám,
že Trenčiansky samosprávny kraj bude chcieť za tú budovu niečo platiť. O tom som hlboko presvedčený, že nie. To mi potvrdil aj župan, že teda platiť za prenájom za Trenčianske múzeum nemienia. My sme povedali, že to ani robiť nebudeme, takže dávame to preto za 1 euro do situácie, aká bola doteraz. A zároveň, samozrejme, sme v nejakom vzťahu mesto a kraj. Nie je žiadny problém, keď sa teraz dohodneme, tak keď sa budeme rozprávať o tom, že čo keď niekto tu niekedy vypovie zmluvu a jak budú vynášať mamuta, ja neviem čo, tak môžeme sa dohodnúť, že príjmeme pozmeňovací návrh, ja ho môžem rovno teraz predložiť, takže nebude výpovedná lehota 3 mesiace, ale 12 mesiacov. Kľudne sa tu na tom zhodníme, dajme to ako pozmeňovací návrh a môžeme to schváliť s 12 mesiacmi výpovednou lehotou za 1 euro. A keď sa tu takto na tom zhodneme, tak to môžeme predložiť druhej strane a predpokladám, že tam nie sú žiadne problémy, prečo by Trenčiansky samosprávnik alebo poslanci toto nemali schváliť, keďže si myslím, že za takýchto podmienok je to a bude to výhodné pre Trenčiansky samosprávny kraj a ak sa samozrejme a riaditeľ, lebo múzeum má právnu subjektivitu, čiže myslím si, že potom sa môžeme ďalej baviť o tom, čo bude so župným domom, lebo to je samozrejme iná otázka, ako je tá, ktorá je predložená. Takže ak dovolíte, ja dám pozmeňovací návrh do tejto zmluvy, aby výpovedná lehota v prípade výpovede bola nie 3 mesiace, ale 12 mesiacov. Ďakujem. Pán Osec Mičega, faktická. Ďakujem. No, však hádam ho nejako toho mamuta alebo toho zubra zvezeme dole, ale OK, ja som sám povedal, že nechcem tu doplňať, meniť, to je najmenej doplniť. V tomto momente mi išlo aj o princíp, že tu máme opätovne predloženú zmluvu, ktorá bola pred, alebo na ostatnom zastupiteľstve zrušená a ja predpokladám, že možno na konkrétnu otázku možno dostanem konkrétnu odpoveď a to bude z mojej strany všetko, potom nech sa už zariadi každý, ako uzná za vhodné. Odkedy bolo posledné zastupiteľstvo, bola táto zmluva prerokovaná z druhej zmluvnej strane? Som odpovedal, že nie. No, tak. Odpovedal som, že nie. A takže OK, takže z toho mi vyplýva, že ďakujem pekne za ten doplnený bod, ten som kľudne mohol doplniť aj ja som sa k tomu nechcel uchýliť. Ja ti ho venujem kľudne. Prosím? Ja ti ho venujem kľudne, predlož ty. Pán primátor, kľudne si ho môžeš nechať. Prosím, nedehonestuj tu nejakú vec. Ja som dneska sedel, bavil som sa o tejto veci, dostali sme tu materiál, ktorý raz neprerazil a dostal sa po tej istej osi naspäť bez toho, aby sa medzi tým robil nejaký úkon. Ako vystavuješ toto zastupiteľstvo do pozície, že sa tu schváli nejaká zmluva, keď som povedal, že my dnes ideme schváľovať zmluvu, jej návrh, presne textové znenie, tak sa chytali niektorí kolegovia za hlavu. Ako nič iné, nič zlom som tým nemyslel, slušne som navrhol, stiahnime to. A dostaneme sa do pozície, že si to vyrokujete tuto takto poza bučky, nemyslím to vzlom teraz, ale myslím tak, že nie je takto verejne, tuto mohol ísť materiál s doložkou prerokované dňa XY predbežne, bodka, hotová, ideme ďalej. Pán poslanec, neviem teraz, či hovoríš ako poslanec mestského zastupiteľstva, alebo teraz si tu rozprával ako poslanec Trenčianskeho samosprávneho kraja, bol by som rád, keby si tieto dve pozície odlíšil. Dobre? Ja sa tu teraz s tebou bavím ako s poslancom mestského zastupiteľstva. Mňa naozaj v tejto chvíli nezaujíma, o čom ste sa rozprávali na komisii TSK, kde si možno členom, ktorá je poradným orgánom zastupiteľstva. Mňa to naozaj nezaujíma. My sme ti deklarovali, ako sme sa dopracovali k tomuto návrhu, že chceme dať normálny zákonný stav, že o tomto návrhu riaditeľ vedel a je v podstate identický s tým, ktorý tu bol doteraz. Akurát sa menia
tí, ktorí medzi sebou tú zmluvu podpíšu, čiže okrem, je to medzi múzeum a je to medzi mestom Trenčín. Nič viac a doteraz to takto fungovalo. Teraz sa tu budeme baviť o tom, že či 3 mesiace alebo 12 mesiacov, keď to má byť 12 mesiacov, bude to 12 mesiacov. A kde je ďalší problém pre TSK? Čo povie TSK, že nechce to za 1 euro, že za to bude platiť? Alebo čo chce ešte TSK o tomto, alebo riaditeľ o tomto ďalej diskutovať? Ako to naozaj tu budeme riešiť to, že pretože je to úplne jednoduchá, fatálna záležitosť, že či to bolo predložené za 30 dní, takéto fatálne veci sa tu predsa nebudem rozprávať s riaditeľom múzea a strácať aj on a ja čas. Je to úplne normálna vec, ktorá sa, keď sa tu schválí, dostane sa to do normálneho právneho a zákonného stavu a to je všetko. Ja len ťa naozaj veľmi pekne prosím, že neprenášaj sem svoju prácu z krajského zastupiteľstva, tu by si mal hájiť záujmy mesta. A táto zmluva je v súlade a so záujmami mesta Trenčín. To je všetko. Nič viac a nič menej. Faktická. No, dve veci, ja nebudem to vyššie rozoberať. V záujme mesta je podľa mňa, aby fungovalo múzeum. Je to v záujme trenčianskeho samosprávneho kraju a myslím, že každého jedno z týchto poslancov a poslankyň. Mojím záujmom bolo, aby zmluva, ktorá sa tu schváli, bola schválená aj druhou stranou. Preto som upozornil na to, čo som dnes v úvodzovkách kúpil. Nikto o takomto návrhu na druhej tvojej zmluvnej strane nevedel. Ak pre teba nie je partner, riaditeľ múzea, tak v jednej vete si si odpovedal sám a odponoval, že s ním podpisuješ zmluvu. Tak on pre teba partner je. Takže ešte raz, kolegovia, kolegyne, ja som vám povedal, čo som dneska kúpil a nevkladaj mi, prosím ťa, že či som ja poslanec toho alebo onoho. Ja zastupujem záujmy Trenčína, kultúrnej obce. Chcem, aby sa to múzeum pohlo ďalej. Povedal som svoj názor, že to rozoberať nebudem. Ďakujem, pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne, budem stručný. Pán prednosta mestského úradu nás informoval o tom, že bolo stretnutie, na ktorom sa zúčastnil prednosta mestského úradu, vedúca majetkového, štatutár alebo šéf Trenčianskeho múzea a riaditeľ TSK. Na tomto stretnutí sa dohodli, že uzatvoria rovnakú zmluvu, aká bola doteraz. To znamená, že nerozumiem tomu, keď niekto opakovane sa vyjadruje, že neboli dohodnuté podmienky, lebo boli. Keď si niekto povie rovnaké podmienky ako doteraz, tak podmienky dohodnuté sú. Treba sa spýtať tých pánov alebo toho pána, ktorý teraz odpovedal na komisii TSK, že o tom nevie, prečo to tvrdí. Alebo spochybňuješ, pán kolega, to, čo ti tu povedal pán prednosta, keď to dookola opakuješ, to znamená, prosím ťa, tu nie si v krčme. Na toto si možno ty zvyknutý, ja nie. Takéto výrazy tu nepoužívaj. A ešte raz opakujem, pre mňa sú podmienky dohodnuté a to, že sa zmluva zjavila opäť v mestskom zastupiteľstve, je úplne v poriadku. Ďakujem pekne. Áno, už tak faktická. Ďakujem. Dva postrehy, jeden, to zastupiteľstvo často trpí tým, že sú absencie, ja som absentoval, bol som chorý a dnes budem rád hlasovať o tomto materiáli. A druhá, vidím jeho hodnotu aj v tom, že aj pani kontrolórka upozorňovala na to, že z jej pohľadu považuje za neekonomické, že to dávame zadarmo aj v rámci diskusí na tomto fóre zaznelo, že možno by sme mali nejaký prenájom si pýtať za tú budovu, ale ja si napriek tomu, že som predsedom finančnej a majetkovej komisie, myslím, že toto je prípad hodný osobitného zreteľa. Je dobré, ak aj toto zastupiteľstvo jasne, a dnes to, ak schválime tento návrh, jasne odznie, že nechceme to prenajímať, chceme to dať vo výpožičke bezodplatnej a pokračovať v tom modeli, ktorý bol doteraz. Takže medzičasom tá budova potrebuje investície a treba to riešiť, samozrejme o tom všetci vieme, ale minimálne ako symbolická a aj právne, povedal by som, konzistentný signál tohoto zastupiteľstva, je to niečo, čo má svoju hodnotu a ja tento návrh preto podporím. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.
Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam teda hlasovať o svojom pozmeňovacom návrhu, ktorý som predložil, že doba teda výpovedná sa zmení z 3 na 12 mesiacov. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že pozmeňovací návrh ste schválili. Dávam teraz hlasovať o uznesení s tým, že teda dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa, takže prosím najprv o HOZE. Hlasujte, ďakujem. O výpožičke. Za 18 nehlasovali dvaja. Konštatujem, že tento HOS ste schválili a teraz dávam hlasovať o návrhu ako o celku aj so schváleným pozmeňovacím návrhom. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 18 nehlasovali dva. Ja konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Struhárová, nech sa páči. Pán primátor, budeme zase tak hlasovať, lebo je ich 18, ale potom na všetky. Čo? To sú hozy. Áno, každý jeden? Dobre. Tako na dané, musíte každý jeden hlas. Dobre, takže vážení kolegovia, dobrý deň. Prichádzame k poslednému majetkovému prevodu. To sú návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme bytov. Tento návrh má 18 čísiel. Jedná sa o návrhu na uzatvorenie zmluvy o nájme bytu vo vlastníctve mesta Trenčín podľa paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138/1991 zbierky zákonov znení neskorších predpisov a v súlade s článkom 4 bod 7 VZN číslo 14/2008. V bode 1.1 určujeme prenájom nehnuteľnosti Garzonka číslo 3 v dome so súpisným číslom 1725, orientačným číslom 5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcu pán Anton Pranžienka na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od dňa 1.6. do 31.5.2020 za cenu regulovaného nájmu 20,48 eur za mesiac. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Prosím. Nemáte, budem ho hlasovať. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Je to host, prosím, hlasujte. Za 15 konštatujem, že návrh ste schválili. A nejdeme teda ako hosť? Druhýkrát, či potom všetko? Aha. No, to som myslela, hej.
Tak v bode 1.2 určuje prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 5 v dome so súpisným číslom 1725 orientačným číslom 5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcov Miroslav Baláš a manželka Soňa Balážová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od dňa 1.6.2018 do 31.5.2020 za cenu regulovaného nájmu 28,61 eura za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 nehlasovali 2, ja konštatujem, že ho ste schválili. Ideme k bodu 3, kde určuje sa prenájom nehnuteľnosti garzonka číslo 10 v dome so súpisným číslom 1725 orientačným číslom 5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcu pani Evu Botlovu na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.6.2018 do 31.5.2020 za cenu regulovaného nájmu 25,09 eur za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, je to hlas. Za 16 nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. V bode 1.4 ide o prenájom nehnuteľnosti garzonka číslo 13 v dome so súpisným číslom 1725 orientačným číslom 5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcu pani Anna Kocúrová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.6.2018 do 31.5.2020 za cenu regulovaného nájmu 25,09 eur za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 16 nehlasoval 1, konštatujem, že hosť ste schválili. V bode 1.5 prenájom nehnuteľnosti garzonka číslo 15 v dome so súpisným číslom 1725 orientačným číslom 5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcov Roman Baláš a manželka Iveta Balážová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.6.2018 do 31.5.2020 za cenu regulovaného nájmu 26,0 eur za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Za 17 ho ste schválili. V bode 1.6 ide o prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 1 v dome so súpisným číslom 1725 orientačným číslom 5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcov Peter Kotlár a manželka Janka Kotlárová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.7.2018 do 30.6.2020 za cenu regulovaného nájmu 43,65 eur za mesiac. Je to taktiež prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte.
Za 17 konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.7 sa jedná o prenájom nehnuteľnosti montovanej jednoizbovej obytnej bunky číslo 22 v sociálnom zariadení so súpisným číslom 1725 orientačným číslom 5A na ulici Kasárenská v Trenčine prenájomcu František Herák na dobu určitú 6 mesiacov s účinnosťou od dňa nasledujúceho po dni, v ktorom bude zmluva zverejnená, za nájomné vo výške 0,996 eur za deň nájmu vypočítané v zmysle uznesenia Mestskej rady v Trenčine číslo 186 konanej dňa 19.5.2005. Je to tiež prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať. Je to hlas. Prosím, hlasujte. Za 17 konštatujem, že hlas ste schválili. Prepáčte, som vám zabudla povedať v tomto predchádzajúcom bode, a to možno, že je aj takú, pre takú vašu informáciu, ak ste postrehli, tuto bola tomu pánovi Herákovi nájomná zmluva iba na 6 mesiacov, nakoľko teda tam sú trošku problémy s platením, ale práve aj toto je teda nejaká cesta sociálnej komisie a teda terénneho pracovníka, ktorý monitoruje tohto občana a práve akože vedieme ho k tomu, aby si tie povinnosti dokázal plniť, aby podporu, ktorú dostáva, alebo teda z úradu práce peniaze, aby si v prvom rade zaplatil byt. Takže má aj spísaný splátkový kalendár, tak aj toto je taký výsledok nejakej tej terennej práce, ktorá naozaj nie je ľahká. Preto teda sme dali takú nejakú skúšobnú dobu, že len tých 6 mesiacov, že ako sa nám to osvedčí. Prechádzame k bodu 1.8, kde sa jedná o prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 30 v dome so súpisným číslom 6690 orientačným číslom 31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Máriu Glosovú na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.6.2018 do 31.5.2020 za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Ďakujem. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte. Za 16 konštatujem, že návrh ste schválili. V bode 1.9 sa jedná o prenájom nehnuteľnosti jednoizbový byt číslo 18 v dome so súpisným číslom 6690 orientačným číslom 31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Dušan Hulín a manželka Silvia Hulínová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.7.2018 do 30.6.2020 za cenu regulovaného nájmu 92,05 eur za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte. Za 17 konštatujem, že hosť ste schválili.
v bode 1.10 sa jedná o prenájom nehnuteľnosti dvojizbového bytu číslo 20 v dome so súpisným číslom 6690 orientačným číslom 31 na ulici Východná v Trenčíne pre nájomcov pán Jan Sedláček a manželka Jarmila Sedláčková na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.7.2018 do 30.6.2020 za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur za mesiac. Uvedení nájomcovia mali ešte na poslednej komisii vo meškaní jeden nájom, ktorý už majú v súčasnosti uhradený. Takže majú riadne a včas, teda riadne zaplatené všetky platby. Je to tiež prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím. Možnosť vystúpiť v diskusii, prosím. Hlasujte, je to hlas. Za 17 konštatujem, že ste ho schválili. V bode 1.11 ide o prenájom nehnuteľnosti trojizbového bytu číslo 27 v dome so súpisným číslom 6690 orientačným číslom 31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Andrej Medo a Zuzana Rácová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od 1.8.2018 do 31.7.2020 za cenu regulovaného nájmu 156,48 eur za mesiac ako prípad hodný osobitného zreteľa. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím hlasujte. Za 17, viem, že návrh ste schválili. Prechádzame k bodu 1.12, kde sa jedná o prenájom nehnuteľnosti jednoizbového bytu číslo 45 v dome so súpisným číslom 6690 orientačným číslom 33 na ulici Východná v Trenčine prenájomcu Miroslava Mičianova na dobu určitú 1 rok s účinnosťou od dňa nasledujúceho po dni, v ktorom bude zmluva zverejnená za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur za mesiac. Tu tento nájomca mal mierne prekročenú hranicu príjmu 3,5 násobku životného minima. Preto dostali zmluvu iba na jeden rok, aby vlastne sme videli, že či ten príjem, lebo má vraj kolisavé príjmy, či tie príjmy bude spĺňať. Ak nie, tak jednoducho nájomná zmluva sa ďalej nemôže predĺžiť. Takže je to prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Prosím, hlasujte, je to hos. Za 16 nehlasoval jeden. Konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.13 ide o prenájom nehnuteľnosti jednoizbového bytu číslo 24 v dome so súpisným číslom 6690 orientačným číslom 31 na ulici Východná v Trenčine prenájomcu inžinierku Miroslavu Kňazovčíkovú na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od dňa nasledujúceho po dni, v ktorom bude zmluva zverejnená za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac. Tu tiež chcem upozorniť, je tu uvedená chyba, ktorú
potom teda úrad bude musieť opraviť. Je tam napísané, že uvedený nájomca, ktorý žiada o opakované uzatvorenie zmluvy o nájme bytu, nesplňa finančné kritérium, že mesačný príjem prevyšuje 3,5 násobok životného minima, ale to je chyba. Finančné kritérium spĺňa, takže túto potom poprosím o opravu. Je to taktiež prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasovali jeden, konštatujem, že hostie schválili. V bode 1.14 sa jedná o nový prenájom. Teda prvýkrát ide uzatváraná byť nájomná zmluva. Je to prenájom nehnuteľnosti, prvý jednoizbový byt číslo 44 v dome so súpisným číslom 6690, orientačným číslom 33 na ulici Východná v Trenčíne pre nájomcu pán Viktor Gálik na dobu určitú 1 rok s účinnosťou od 1.6.2018 do 31.5.2019 za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac ako prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.15 ide tiež o novú nájomnú zmluvu pre nájom nehnuteľnosti. Jednoizbový byt číslo 19 v dome so súpisným číslom 6690, orientačným číslom 31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Monika Kubis na dobu určitú 1 rok s účinnosťou od 1.6.2018 do 31.5.2019 za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac, prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to host, prosím, hlasujte. Za 18 nehlasoval jeden, konštatujem, že návrh ste schválili. Hoste schválili. Ďalšia nová nájomná zmluva v bode 1.16. Prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 37 v dome so súpisným číslom 6690, orientačným číslom 33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Monika Ferančíková na dobu určitú 1 rok s účinnosťou od 1.6.2018 do 31.5.2019 za cenu regulovaného nájmu 155,78 eur za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to host, prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.17 nová nájomná zmluva pre nájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 52 v dome so súpisným číslom 6690, orientačným číslom 33 na ulici Východná v Trenčine pre nájom
Jana Chupáčová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od dňa nasledujúceho po dni, v ktorom bude zmluva zverejnená, za cenu regulovaného nájmu 155,78 eur za mesiac. Prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hlas. Prosím, hlasujte. Za 19 nehlasoval jeden. Konštatujem, že hoste schválili. No a v bode 1.18 prichádzame k poslednému prípadu hodný osobitného zreteľa. To je prenájom nehnuteľnosti. Opakovaný prenájom jednoizbového bytu číslo 13 v dome so súpisným číslom 382, orientačným číslom 31 na ulici generála Milana Rastislava Štefánika v Trenčine pre nájomcu pani Renata Balážová na dobu určitú 1 rok s účinnosťou od dňa 1.7.2018 do 30.6.2019 za cenu regulovaného nájmu 51,85 eur. Uvedený nájomca, ktorý žiada o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy o nájme bytu, riadne a včas si platí predpísaný nájom a služby spojené s užívaním bytu a neporušil ostatné podmienky v zmluve o nájme. Preto som si to dovolila aj toto prečítať, pretože tuto je tiež jeden z nájomcov, ktoré už, čo si ja pamätám, asi tretíkrát predlžujeme nájomnú zmluvu, pretože sú to ľudia, ktorí mávajú nejaké tie nedoplatky a ako náhle by sa tak pustili z nejakého toho dohľadu, tak preto im radšej dáme kratší ten prenájom, aby boli taký nejaký v dohľade, lebo aby sme predišli nejakým nedoplatkom a oni si aj na tú komisiu prídu a tak trošku takú nejakú aj zodpovednosť sa snažíme u nich vypestovať. Takže hlasujeme o prípade hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. To bol, myslím, posledný hlas. A teraz dávam hlasovať o všetkých návrhoch spoločne, teda o návrhu ako o celku. 18. Prosím, hlasujte o celom materiáli. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ak dovolíte, ja tým sme skončili bod majetkové prevody číslo 6. Ak dovolíte, ja by som veľmi rýchlo ešte prešiel bod číslo 7, ktorý považujem za veľmi jednoduchý a potom by som si dovolil navrhnúť prestávku. Dobre, takže prechádzame k bodu číslo 7. Návrh VZN číslo 3/18, určenie názvu ulice v mestskej časti Západ. S predloženým VZN sa určuje názov novej ulice v mestskej časti Západ, a to z dôvodu prebiehajúcej výstavby nových rodinných domov. Žiadosť bola prerokovaná v výbore v mestskej časti Západ, ktorý na zasadnutí konanom dňa 28. marca 2018 navrhol ulicu pomenovať miestnym názvom Cez ohrady. Návrh VZN, áno, keďže ide o VZN-ko, tak návrh VZN číslo 3/2018 o určení názvu ulice v mestskej časti Západ
v súlade s paragrafom 6 odsek 3 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskôrších predpisov bol návrh VZN číslo 3/18 určenie názvu ulice mestskej časti Západ, ktorý je predmetom dnešného rokovania mestského zastupiteľstva, zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva o návrhu nariadenia. Dňom vyvesenia návrhu nariadenia, to je z dňa 9. apríla 2018, začala plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu nariadenia v písomnej forme, elektronicky alebo ústne do zápisnice na mestskom úrade. K návrhu VZN číslo 3/18 o určení názvu ulice v mestskej časti Západ v zákonom stanovenia lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Návrh VZN v súlade s plánom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Trenčín na roky 2016-2022 s výhľadom do roku 2040 a rozpočtom mesta Trenčín. Otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu k tomuto návrhu. Dávam hlasovať Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne. Schváľuje VZN číslo 3/18 o určení názvu ulice v mestskej časti Západ v mysle predloženého návrhu, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Dovolujem si teraz navrhnúť pol hodinu, 30 minútovú prestávku. Je 4:45, tak stretneme sa o 4:45. Dobre, dávam hlasovať, kto je za tento návrh, alebo kto je za, zdržal sa, alebo kto je proti. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 zdržali sa dvaja. Konštatujem, že je vyhlásená prestávka do 16:45. Ďakujem.